Pekný pozdrav ako vždy úvodom pre vás tu i pre vás doma, milé naše obecenstvo. Cíte sa opäť príjemne a pobavene pri dnes už 7. našej talk show. Dnes opäť v priamom prenose. Ako vidíte, po 4 týždňoch sa páchatelia vracajú na miesto činu. Ja som vlastne ten istý, čo minule, no a tam za tým nábytkom sídli tiež už vám asi dosť povedomý Peter Braj. Nechápem však celkom dobre, prečo cítiš potrebu zdôrazňovať to, že si ten istý, čo minule. No tak vieš, o čo ide. Po tej plastike, čo bola nevyhnutná po publikovanom výprasku, ma nemusia všetci poznať, nemyslíš? To, ale väčšinou si ľudia robia plastiku preto, aby po nej vyzerali lepšie. No tak... Dobre, no tak ja nechcel som budiť zbytočný rozruch po špitáloch, tak som si to len tak po domácky. Po domácky? A odkiaľ si vzal materiál? Tkanivo, pokožku myslím. Ale no, odkiaľ? Táska. Konečne máme možnosť vidieť tvoju pravú tvár. No. Keď už tak hlavu, teda, keď o to ide, a buď taký láskavý, vieš čo, staraj sa ty o svoje defekty, láskavo, hej. A ty, tebe vôbec ešte nedošlo, že to ja všetko len tak hrám? Aha, no aha. Že to len tak rozmazávam, teda, aby som ľuďom radosť nekazil. Ktorým ľuďom? Ale čo, ktorým ľuďom? No napríklad, čo viem, českým priateľom, novinárom, niektorým nie, čo sú oprávne nezúfali z toho, že keď je na Slovensku jednoznačne tá totalita, tak ako je možné, že tu môže byť takýto televízny program a u nás ani, u nich teda ani veľmi tuším, nie? Nie? No, alebo napríklad, prečo znechucovať našich obetavých slovenských občanov, čo na Žilinskej radnici krvopotne zhromažďujú podpisy, nie? A už sa, a podarilo sa aj? Všetci vieme, že je to v akcii pod utajeným názvom Dosť bolo demokracie. No, čo keď sa tam podarilo, už čo viem, podpis samotného primátora Žiliny, nie? Sa im podarilo, no a to už je výkon, čo to je poslanec. Rozumiete? A im sa podarilo, a ty by si každému len radosť skazil, že sa nehambí. No dobre, dobre, tak vážení diváci, mňa v Toronte zbili hneď dvakrát a raz mi po prilete normálne prerezali všetky pneumatiky na tom lietadle, čo som doletel, lebo že vraj kazím dobre meno Kanady v zahraničí, že ich tu ohováram. Aj ma bili a kopali a že svinia jedna slovakistická a... Prašivec? A prašivec. A je tam jedna suseda, čo to môže aj do novín dosvedčiť. Ale no, tak vidíš, no keď chceš, že to ide, no. Ale len ti to nemuselo toľko trvať, ešte významnejšie body v programu máme pred sebou. Ako napríklad čo? No napríklad hneď ten prvý. A vlastne jediný teda, ale o to významnejší. Je za nami 6 mesiacov nášho pôsobenia televízii. A to je, myslím si, veľmi vďačná chvíľa na to, aby sme sa zamysleli na chvíľočku. Zastali na moment. I za seba sa ohliadli. Áno, je tu čas na polročné bilancovanie našich oslnivých úspechov i potupných nezdarov, ktoré ti mám pripomenúť ako prvé. Úspechy. Veľmi rád. No, nebudem samozrejme to čítať celé, hoci je tu čo, hej. Len tie najmarkantnejšie veci, tu máš hneď pár. Aby sme to mali rýchlejšie. A hneď aj môžeš začať, čo tam máme prvé? Áno. Aj keď sa nám zatiaľ nepodarilo zrušiť školské správy, riaditeľka jednej z nich už zrušená bola. Vybavili sme. No. Pán minister škôl a vedy na nás zareagoval príliš neskoro a tak odišiel naprosto, žiaľ, bez cti a slávy. Ale vybavili sme. Za to však štátny tajomník ministerstva kultúry sa nad svojimi výrokmi kriticky zamyslel a na významnejšie recepcie chodí už len v sprievode rodiča. Ten si pri týchto vychádzkach všetky medaily skromne necháva doma, aby ho o ne neogabali.
Pán minister Dolgoš pri minulej návšteve u nás osvedčil svoju pohotovosť i zmysel pre humor. V zápätí však správne usúdil, že v HZD si už nezabrnká. A včas odišiel, odkiaľ sa len dalo. Hneď na to bolo ministerstvo privatizácie sprivatizované. Telekomunikáciám, ktoré sme preslavili našou ódou na telefóny, zachutila popularita. Aby sa o nich neprestalo hovoriť, záhadným spôsobom spôsobili, že sa už telefonovať nedá vôbec. Aby bol aspoň z nich nejaký osoch, tak zvýšili tarify. Vďaka ustavičnej ostražitosti, ktorej udržiavame našu vedúcu garnitúru, sa naša vláda vypla k vrcholnému výkonu. Za šéfa najvyššieho kontrolného úradu navrhla člena HZD, s čím takmer dosiahla, že nebude nikomu zbytočne pridávať prácu a bude sa kontrolovať sama. Nezanedbateľné je aj naše zahraničné pôsobenie. Po ostrej kritike vo večer Milana Markoviča odstúpil aj kanadský premiér Brian Mulroney, ktorý sa dokonca už aj vrátil k svojmu pôvodnému občianskému povolaniu a pracuje ako podnikový právnik. Bože môj. No ale vráťme sa zo snou k realite. Tiež si myslím, už dosť bolo tých úspechov, niečo aj o tých neúspechoch, lebo tu smrdí no, samochvála. No, nie, ja som mohol ešte aspoň nie, toto nie. A možno aj... Nie, vieš čo, ale toto ešte určite. Dobre, posledné. Ja viem, je toho veľa, ale no tak kto už u nás je zvyknutý na úspechy. Mali sme tu predčasom pána Havelku, astrológa, ktorý nám potom ešte v zákulisí nejaké tie predpovede sprostredkoval. Napriek našej počiatočnej nedôvere sa všetky začali plniť tak desivo presne, že ak toto potrvá ešte 2 mesiace, tak celkom presne vieme, dokedy vydrží naša vláda, ale zatiaľ si to necháme pre seba. Ale teraz už vážne o tých neúspechoch, lebo fakt? Povedia, že sme neobjektívni a to nechceme predsa. No, tak prosím, no. Jeden je tu, áno, tak s jedným ministrom ako si nevieme pohnúť. Neviem prečo, no, niekde robíme chybu. Vieš čo, poď, napravíme. Tak je ďalší pacient, prosím. Ó, pekne u nás vítam. Na meno sa pre istotu radšej neopýtam. No ináč pravda, že vás poznám a presne viem aj, kto ste. Na vašom odvolacom zozname som na veľmi čestnom poste. No tak sa ukážte. Teraz idete, pán kolega. No, dobre, neskoro. Prečo sa neliečíte? Preboha. No, pekne vyzeráme, ale to je zanedbané. No, ale to treba nasadiť liečbu a intenzívnu, pán kolega. A nevravte, že nie. Diagnóza znie. Chronická ministéria neschopensis. A nevravte, že nie. Diagnóza znie. Chronická ministéria neschopensis. No ale nebuďte zas zúfali, čo liečenia sa týka. Ja sa budem prísne držať vášho bodovníka. Mám liek, čo pomôže vám i našim daniam. Aha, kučerínu 3-krát denne až do odvolania. Kučerínu 3-krát denne až do
odvolania. Dúfam, že ho nebudete musieť používať veľmi dlho. A nevravte, že nie. Diagnóza znie. Chronická ministéria neschopensis. A nevravte, že nie. Diagnóza znie. Chronická ministéria neschopensis. A zase bude zle a zase budú problémy. Aké problémy? Prečo problémy? No, že zase je to také celé čierno-biele a že sme príliš osobní a neideme po ideách, ale stále len do tých chudákov ministrov rýpeme. No, keby som ich počul. Veď to, keby neboli ministri chudáci, tak ani robotu nemáme. Ale no, nie, zase, ja o tomto hovorím, nehovor, že nerozumieš, čo hovorím, no. Tak mne ti niekedy normálne ľúto. Však, snažia sa, nie, zasadajú, informujú, čísla vymýšľajú, nie, že toľko ich ani nedhádam, čo už povedali. A my sa o nich stále očiaráme, hoci oni sú možno medzi niektorými ľuďmi aj obľúbení. Ježišmária, keby si sa videl. Peťo, ty nemôžeš takto nesympaticky. Potom sa čuduje, že sú na nás reči a že otázky stále, že kam idú naše dania a kto vie, či aj nie na tvoje letenky. Toto no. Nemyslíš vážne. Áno, naozaj sa ešte nájde niekto, kto nevie, kam idú vaše dane? Ale... Veď to vyšlo čierne na bielom v tunajšej tlači 9. apríla. Aha. Platy ústavných činiteľov. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky 25 330. Palíc. Nie. Korún slovenských mesačne. Predseda vlády 44 850. Predseda Národnej rady 29 900. Prezident 99 600. No už mi len povedz, prečo nie 100 000? To už by bolo veľa. To už... Počúvaj, Peťko, a čo tak trošku závisť to mne je? Čo? Áno, nešpúľ, daj tak, ako si mal. No, ty závidíš proste, závidíš, že nemáš čo tam fízlom nadiktovať do majetkového priznania. Áno. Naši poslanci a ostatní sú čestní ľudia a na seba vôbec nemyslia a nadácie všelijaké majú a všetky príjmy na národný pokladávajú a odkedy boli v televízii upozornení aj na Národné divadlo. A nemohli by ich upozorniť, aby dali aj na ďalšie budovy nejaký príspevok, aby sem chodili aj takí cudzinci, čo sa boja medzi zrúcaninami? No tak pozor, to sme už vyriešili. U nás sa žiadni cudzinci len tak korzovať nebudú. My máme väčšina ulic je uzavretých. To máme takto každé prázdniny vybavené. No tak zariadte si to aj tam a budeš bez rečí. No to nemôže aj ty tam. Bojím sa, že u nás by to neprešlo. V Kanade totiž môžeš ísť kam chceš. V Kanade je totiž. Rozný. Nemáme na to správnych ľudí. U vás to kto zabezpečuje? To asi kompetentný, nie? Primátor, starostovia... Ale konkrétne, ako kompetentný? No tak v Bratislave napríklad starostka starého mesta, pani doktorka Miloslava Zemková. Dobrý večer. Dneska vám, nech sa vám páči. Bystrejší podľa môjho úsudku okamžite zistili, že ide o prvého nášho dnešného hostia. Tým druhým je prvý porevolučný pražský primátor, dnes už bývalý, ale šéfredaktor časopisu Playboy. Je to súčasný pán Jaroslav Kožán. Vítajte teda, ja... Rešpektujem síce, že ste hosť a zďaleka a v podstate zo zahraničia, prečo už budeme okolo toho, ale predsa len dáme, môžem dať prednosť. Pred čo? Pred prioritu. Pani doktorka, ja som sa tak... To ostatní, máte pauzu, teraz my si tu povieme len také veci.
Boli časy pred, hádam, 3 rokmi, keď som si veľmi želal byť ako obyvateľ centra, viete, starého mesta. Viete, prečo to boli vtedy? Napriek tým rozkopávkam? Napriek tým, k tomu dojdeme. Pozor, vtedy akurát to nebolo leto, možno neboli, neviem, ale boli na všetkých proste výstavných a akých takých schopných plochách tie vaše portréty, viete, predvolebné. A to som si hovoril, kurní šofa, tu keby som býval každý druhý deň na mestský úrad s nejakou poruchou by som chodil hlásiť. Viete, aby som videl, že či fakt tak vyzerá, alebo to je, ja neviem, z prvého prijímania fotka. Ďakujem za kompliment. To nebol kompliment. Prečo? No tak, lebo ja si myslím, tu ste lepšie, lebo na tých fotkách, no to bolo, pravda, sám som tam primalovával. To ste boli vy. Ale no nielen ja, takých nás bolo a je. No teraz, ale napokon som usúdil, no dáma, nedáma, ale predsa len ostanem v tej Dúbravke. Starosta je tam síce púzatý, bradatý, ale mám dojem, že smradu u nás obodačo menej. A dokonca aj tie rozkopávok... No, je trošku menej. Trošku opodstatne. A starosta je tiež sympatický. Má aj on nejaké prednosti. My sme boli spolu na vojne totiž. To bolo prvýkrát, čo skoro Varšavskú zmluvu zrušili. Ale nie, to s tým nemá teraz naozaj nič. Ja som tam proste vcelku spokojný a... No, ja viem, že vy máte prednosti určité, no takáto dáma, keď je na úrade. No, kto si dovolí len tak prísť z mosta a doprosta vynadať vám? Len tak. Čo? Sú takí? Môžu? No, môžu, áno, a viem, však je demokracia, ale... Čo? Trúfnu si? Trúfnu si. A teraz prídu a si povedia, no tam, ja mu dám nejaký chlapisko, som radlavý, hnusný a prídu tam a... Aj zabudne, čo má na srdci, ale áno. Vy ste tam aj kvôli tomu možno, nie? Ja znova musím poďakovať za kompliment. Cítila som v tom takú otázku, že či to súvisí s tou funkciou. Nesúvisí to. Takisto ako nemôže súvisieť to, že vy taký obľúbený, mladý, pekný človek... Robíte takúto v istých kluboch. Populárny ešte máte povedať. Populárny človek, vlastne dvaja ľudia, robíte takúto v istých kruhoch veľmi nepopulárnu reláciu. Ako to? O, tak to sú také v podstate, no, kruhy, no, krúžky sú to zaujímavé. Počkajte, vládne krúžky sú zaujímavé? No prečo nie? Môžu byť. Ale no isté, to viete, tie sa čeria tak, podľa toho, koľko do nich hádžete. A rozťahujú sa a zväčšujú až nič. No nie je tak, nie? No, nehovorím, že to je celé na vode pre Boha, to som naozaj nepovedal. Už nejaké tie fotografie prešli rukami, hej? Ale lenže pozor, to sú zase ako modelky a tak, ale čo hovoríte, úradnička a aha. Poslyšte, já si myslím, že starostek je strašně málo, jen víc, jen houšť, abych tak řekl. Starostka, to je krásná věc. Počkejte, aby to zase nebylo, že vy to tu schvalujete zase. No starostky, v každém případě tohle jo, v tomhle tom, jako byť pragocentrista, tak to musím schvalovat. Ale už vás nikto o to nežiada. To máte pravdu. Já jsem tak chcel, že keď nesouhlasíte, už si trt pomůžete. No náhodou ste súhlasili, dobre. V poriadku, no. No a teraz trošku k veci, pani starostka. Je v podstate dosť veľký rozdiel medzi tým, ako vyzeráte vy a staré mesto. Čo s tým chcete? Ste ma dostali, to vôbec v scenári nebolo. Lebo to som zabudol. Tak sú dve možnosti, buď to staré mesto zmení mňa, alebo ja staré mesto. Nie? Tak som za druhú možnosť, ale to je zase väčšia makačka. Všakže. Je to asi väčšia makačka. Robíte na tom, pracujete na tom, aby teda druhá možnosť dominovala? Skúsim to. Dobre.
Mohol by som požadovať aj ako dôkazy a tak, ale ja viem, že vy máte referáty pripravené, človeka zblbnete, ja tomu nerozumiem a život ide ďalej. Nie, no, neviem, či sa vám to donieslo. Minule som sa tu trošku nechal uniesť a o tom fajčení som rozprával. Pravda, fajčiarov s braďochou som vychválil, že nám pomáhajú držať úmrtnosť na európskej úrovni. To áno, ale zase trošku mi bolo také divné, viete, že vy, osoba známa, zaujímavá, populárna a zrejme rozumná a reklamy na cigarety, kurni, šopa a kade, tade, možno ešte aj malé deti privádzate k tomuto nešváru zlozvyku. No nehovorte, nehovorte, že nie. No, tak tam reklamy na zastávkach, nie? Električky ste pomalovali, možno nie vy osobne, prosím, ale a teraz tomu niečo povedzte. Žalovali mi, že ste ma trošku pohovarali. Mali ste pozerať, nemuseli žalovať. Mala som pokazený televízor. Nedá sa nič robiť. Je to tak, že trošku preceňujete možnosti jedného starostu, jednej starostky, ktorá nemôže obmedziť reklamu, nemôže robiť cenzúru. Môže akurát povoliť alebo nepovoliť reklamné plochy. A čo je na nich, to už... Podľa stavebného zákona, podľa tých iných zákonov nie. Neexistuje nejaký zákon, že toto... Alebo... Existujú ešte dva také zaujímavé zákony. Jeden sa volá, že zákon na ochranu pred alkoholizmom a toxikomániami. A druhý sa volá zákon na ochranu spotrebiteľa. Obidva by mali riešiť zákaz propagácie tabakových výrobkov. A čo je? Pýtam sa, by tam nebyl nejaký zákon? Ochranu proti hlupákom. Nie, rozumie sa, pretože... Dobre. Pomeďme, že nemôžete nič. Môžete nejako pomôcť tomu? Podniknúť, podnet dať? Môžem. A čo je teda? Kedy? Aj som to urobila. Áno? Vypracovala som jeden taký návrh zákona so svojimi kolegami, ktorý doteraz leží na ministerstve zdravotníctva. Vy ste tam totiž všetci fajčari zrejme na tom úrade. Aký ste hnusný. No to si myslí každý, ale vy ste to poprvá povedala. Že zrejme viete, že takí tí bývalí fajčiari sú najzaritejší nefajčiari. A taký, vy? Ja som to. Aj vy ste to? Ja som to nikdy nemal. Už som to rýkal, už dávno. No tak sme dvaja aspoň. Fakt? No ale v rodine sa kúsi dál, víte, takže ako... Ale my hovoríme o fajčení. No dobre, tak to ste ale mali povedať hneď, no tak to v takom prípade to dotiahneme do dokonalosti, áno? Tak ja neviem, prečo tabak, prečo nehašiš? Nie? Tak ty, no narkomafia dá určite viac ako močkári tam. Keď na toto máme byť na tomto odkázaní, nie? Že kto dá viacej na reklamu a tak. Ja už si to viem predstaviť, krásne nápisy s kokainom na večné časy a nikdy tabak. Hej? No tak potom poďme takto na to. No, mohli by sme aj tak, ale sú iné možnosti. Môžem si dovoliť jednu kritiku? Môže sa to tu? Podľa toho na koho? Na vás nie. Môže. Vlastne jediné, taká jediná platforma. Okrem platformy za socializmus, pardon. To je zase... Nie, že by si to vás týkalo, tak ale prichádzať z tých končín. No. Susedej. Takže pokiaľ tento štát bude profitovať z predaja tabaku a z predaja alkoholu, tak nikdy nebude mať záujem uplatniť taký zákon, ktorý zakáže reklamu týchto tabakových výrobkov. No. Takže ak je tu nejaký poslanec Národnej rady, tak... Čo by je tu robil, prosím? Čo by tu robil? No, a keby, tak sa priznal, no akurát. Tak by sme ho nezbili. No, moment, a teraz prejavuje sa toto, ja neviem, táto amerikanizácia, alebo ako to povedať, aj v Prahe iste, že nie? A čo s tým robíte? Myslíte, jestli tím narážíte reklamy, trošku zase na ten náš časopis, jo, který, jak říkáte, že mění Ameriku. Jo, tak... No to vy hovoríte, že změnil Ameriku a změní aj vraj aj mňa. Aj vás? Už jste si koupil smoking? Smoking? Tým se to pozná? No, my máme takovou zkušenost, že když vždycky vypíšeme, když posíláme pozvánky na naše výroční party, tak vždycky říkáme, pánové, pochopitelně, v černém, ve smokingu, black tie, že? A v Praze jsou smokingy vyprodané. A tady je taky, když jsme minule byli v Charlie Centru, každý druhý měl smoking. Takže mám pocit, že už s těma proměnama jsme začali.
Je to na dobré cestě. Hm? No a teraz ty rozkopávky. To už je to metro, alebo až v Auguste? Musím vás zklamat. Zas? Metro nebude ani v Auguste. No počkajte. Možno bude v Auguste, ale nevím v ktorom a nevím na které výročie. No ale predsa už bývalý primátor, už to mám dojem, už vedel, že treba. Ale si dávno. Povedal, že netreba. Teraz pán minister. Jaj, to je ten istý vlastne. To je ten istý. No tak. No takže sa to normalizuje, je to úspešné. Áno, je to jasné, áno, to svedčí aj o tom, že aj u nás vlastne sa dostávajú veci do takého toho správneho, toho proste tam, kde boli. Upokojuje sa to, situácia sa stabilizuje, dokonca aj výskum potvrdil, že aj pokles popularity HZD sa zastavil. Je tak? A čo? Nevieš. Jak to je možné? Vary HZD vymenilo ľudí na štatistickom úrade? Ale to je ohromne humorné toto, no, tak do popukania, no. No, ty rozoštvávať a tak, ako keby nestačilo. Ty vieš, čo nás toto stálo, že nás skoro do Európy neprijali kvôli tým rečiam spoza hranic stále? Ty len počkaj, až Kanadu budú prijímať do Ameriky alebo kam. Hej? Potom uvidíš, komu každému ležíte v žalúdku. Počkaj, to je rachotný v Quebecu potom. A čo začnú robiť Indiáni? Jako? Prečo začnú? Naši Indiáni už robia dávno. No... Proste, vy s nimi nemáte žiadne problémy? Nie, normálne sú rezervácie. No tak je aj toto riešenie. Toto, keď sa dozvedia v spiskom podhradí. No ale skrátka ide o to, že vy ešte, na vás ešte len čaká. To, čo my sme už preskákali. Jeden čudák zalomcoval dvojjazyčnou tabuľou a hneď bolo v Budapešti 15 stupňov pod nulou. Duraj Bugár známou piesňou i hneď Nem, soha, minden vissza. My sme tu už tisíc rokov, netreba nám lobby. Štrasburgu im ukážeme, ako sa to robí. Pokrútime vlaštičky, vypučíme svaly. To by bolo, aby nás tam z ústou neprijali. Ha! Bolože to neistoty, bolože to strachu. Či nám páni z Budapešti nepodsypú hrachu. A nakoniec prijali nás, niečo chceli tak veľa. Do matriky píšeme už Šándor Ištván Béla. A nakoniec prijali nás, nechceli tak veľa. Do matriky píšeme už Šándor Ištván Béla. Fajn, dočkali sme sa my, menšiny, nemecká, Brejner, no tak dobre, kanadsko, nemecká, srbská, maďarská, pújda, károj, Rusíni sa prihlásia dobrovoľne, alebo nikto nič, tvrdé nátury, chlapci moji, no. Dobre, len sa tak držme, my nemáme čo stratiť. My menšiny.
Hej? A keby sa náhodou na nás na chvíľočku zabudlo, tak zase a zase požiadavky a budeme požadovať a máme pripravené. Vysoké školy. Hej? Autonómne, ošetrovne a lazarety, záchytky. Dvojjazyčné bankovky nové, slovenské. Alebo aspoň národnostný kolok. Áno? A máme pripravené ďalšie veci, ale to už nebudem hovoriť. Držme sa, moji rodní, nemáme čo stratiť. Ozaj vás už prijali do tej rady? No, ja mám pocit, že sme tam vstúpili ruku v ruce, ne? Ruka v ruku, áno? Kde som ja mal v tej ruku? Neviem, no. No, no nič, no, lebo ja som to tušil, že tam asi musíte byť, lebo pravda, ja som aj počul, že ste už trošku aj hádam pred nami, napríklad sa hovorí, že Praha to už bude, ak už nie je aj, že pomaly hlavné mesto európskeho zločinu. Nie, no, no, zase netešte, dobiehame. Ale môžete nejaký taký grif poradiť, ako skôr na to, aby sme tam čo najskôr? Já bych neradil. Já jsem si dneska odřezil v autě noviny, když jsem sem jel. A koukám, že mafie už je v Bardejově. Že už se tam dostali přes Košice. Aha. Dokonce jsem říkal, koukal jsem se na hodinky, říkal, jestli dojedeme do té Bratislavy včas, aby nás nepředběhli. A tam myslíte, že to jde? Jako takže myslím, že to už postupuje, takže já nevím, co byste se od nás měli učit. Aha, a myslíte, že u nás se to zarazí, čo? No, pustíme to ďalej. No nie, lebo vraj, a v tom ste ďalej trošku, to musím zase priznať, že aj noviny máte také, že podstatne slobodnejšie, že napíšu, že absolútne už čo chcú, ale nie, čo overovať fakty, alebo takto, že v tomto, to už sú fakty, no lebo to... Myslíte Český denník? Boli menej slobodné, nie, no ja myslím Stredočeský Express teraz, po slovensky Nový čas. Poznám. No nie, lebo podľa mňa, či sa nahňaváte, ale nie, tak proti týmto avantgardným listom je ten váš Playboy chatrný podnikový časopis. No víte, my dáváme té konzervativnosti přednost, my se nechceme jen tak měnit. My dokonce, jestli jste si všim, tak my jsme se ani nerozdělili. My jsme bývali Czechoslovak edition, teď jsme Czech and Slovak edition. A kde kdo do toho přispívá, tady vidím řadu svých přispěvatelů, čili my jsme opravdu velice konzervativní, my totiž nejsme na to prohlížení, jak pořád mluvíte o těch ženských tamto, my jsme taky načtení totiž. No dobré, ale a ty strany, čo si vytrhávám? To je ta práce, to je to těžší zase na to. Konzervativní. No, já si myslím, stále se máme, paní starostka, čo učit. A ja si myslím, že takto prejdeme k tomu, že toto bude naozaj jedna metropola, jedno veľkomesto. A len už prestaňme to s tými prívlastkami Krásavica na Dunaji a Somarina taká, že mesto mieru. Rozumiete, o čo ide? Ja si myslím, nie. Aká Krásavica, to jednak to má od Krásavice tak ďaleko ako... Pán Kožan od Prahy teraz, nie? A jednak o to tu vôbec nejde. Čím väčší brloch, pelech, špína, tým bližšie v metropoli. Veľkomesto, svetové veľkomesto. Na inzerát by sme my mali zháňať tých vexlákov, darmožráčov a všelijakých iných chrapuňov. A vy, pani starostka, vy na nich vraj záťahy organizujete. Je to tak, alebo to nie je tak? Teraz ste to na mňa prezradili, čo? Áno, čo teraz? No tak odpovedať nemusíte, ale bude to blbé, no. Na čo? Tak priznáte to, alebo ako? Tak ja sa vám čudujem, pán Markovič. Vy, rodený, starý, vlastne mladý Bratislavčan. To tak necháš. A takto škaredo rozprávate o Krásavici na Dunaji? Ale no tak ja rozprávam, no však nehovorím, že nebola Krásavica. Čo ja viem, moja stará mama tiež raz bola. Hej? Kedysi, no ale... Tak čo, zušlačíte to nejako, alebo bude ten odchyt pokračovať? Odchyt bude pokračovať, zušlachťovať sa zase znova bude a možno, že to bude Krásavica na Dunaji niekedy. Aj okolo Priore? Aj okolo Priore. A ja vám v tomto fakt držím palce. Keď už aspoň to staré mesto, aspoň, no lebo čak čo už je, že mám staré Kapitulská, vie ešte niekto jednu ulicu? Máme aj staré mesto, však som sa tu narodil, no ale ak mi niekto teraz začne hovoriť, že buď hrdý, to je tvoje rodisko, tak no dobre, som, ale nač?
Já vím, že to je dědictvo, je to, ano? Čo nám tu všetko tu splanírovali, vyasfaltovali a to jak povytínali, tak by som vyťal tiež. Vy za to nemám, můžete aj za to? Za to, čo povytínali, nie. Kde ste boli vtedy? V škôlke, v škole, mám niekedy aj na vysokej škole. Dobre, no ale spýtame sa takto. Vás napríklad, pán Kořán, za čo odvolali z toho fleku primátora? No, to je demokracie v praxi. Demokraticky jsme zvoleni zástupci lidů a zase demokraticky jsme odvoleni. A demokracie je taková, jací jsou zástupci lidu. A já bych ještě ale řekl jeden možná důvod. Nás je tam 74 v tom volebním období. Já jsem tam pořád ještě za poslance. A už polovina se jich vystřídala, tak teď ještě bude na těch ostatních. Víte, máme ještě co dohánět, takže myslím, že všichni si toho zkoušíme. Tak to len tak, že bez príčiny vás, a to vás nemá kto odvolať, alebo čo je? Ďakujem. Za málo, naozaj. Ale viete, to je tak, že v Čechách bol, ešte pred rozdelením federácie, iný zákon ako na Slovensku. Iný zákon o voľbách do komunálnych zastupiteľstiev. Uh-huh. Stále je. Kde sa volili primátori najskôr ako poslanci a potom ich tí zvolení poslanci delegovali niektorého z nich do postu primátora. Tak je možné, že sa vystrieda celý poslanecký zbor. U nás je to tak, že sa nemôže vystriedať celý poslanecký zbor, lebo primátori a starostovia sú volení priamo obyvateľmi. Takže spravodlivý. Je to síce priama voľba, je demokratickejšia, ale je možné odvolať starostu a primátora, ale ja vám nebudem dávať návody. Aha, dobre? Ja na to prídem. Ale nie, tak zase to by sme sa zbavili jedinej poriadnej starostky. To je jediná, čo je poriadna starostka v Starom meste. Naozaj. To je hovadené, čo som povedal, ale je to pravda. Áno. Ja si myslím, že oceňujete vôbec, keď chodíte po Bratislave. Počúvate, pán Kořán, čo ja tak sledujem toho Playboya a ja všetky vytlačky, niektoré dvakrát som mal, ako Playmate, že ako dievča toho časopisu, tam bola jediný raz Slovenka. Po návšteve Bratislava, čo to takto korigovať trochu? Poslyšte, ja som tady bol docela nedávno, už sme to skorigovali. A teď tam bude čím dál víc, pochopiteľne. A myslím si, že s každou návštevou Bratislavy to vždycky rozhojníme ešte o další Playmate slovenského či jiného národnostního původu. Tak, ano, krásný děvčat je u nás evidentně viaček. Dokonce my kvůli tomu musíme mít soutěž Miss Slovensko každý třetí měsíc, minimálně. To je bomba normálne a novinky všelijaké svetové. No, napríklad už vraj tá víťazka nebude mať korunku, ale čepec. Taký celý červený, glotový možno, alebo ja neviem. No aby to bolo svojím spôsobom, musíme preraziť to. Sa budete veľmi učiť ešte. Sa smiete, ale už veľmi tak... No, ja neviem, vy to... Takéto veci nepodporujete, alebo prečo to nesledujete, prečo to nebolo v Playboy? Já myslím, že teď už to tam bude. Hej? Teď už určitě, jo, protože i třeba minule jsme tady dělali takový pořad s panem Lasicou, on si tady povídal, kousek nám přečetl, už to je teď v příštím čísle. Mhm. Ono to zase není tak daleko z Bratislavy do Prahy. No dobré, no, tak já doufám. A ještě s takovou jednou témou, čo vás omráčí určitě, to, lebo to mám připravené. Nevieme, či si to ešte z vás voľa kto pamätá, ale zajtra, 11. júla, myslím, že u vás práve zúri červenec. Tak je podľa... Ale taký 11. Tiež 11. to sa ešte neposunulo. Tak podľa síce gregoriánskeho, ale predsa už nenávideného federálneho kalendára, je deň československých pohraničníkov. Takže, pán Kořán, jedna taká prosba od nás, Slovákov, niektorých, ktorých znepokojuje, ako pomaly napreduje budovanie hranice. Pozdravte, prosím vás, pekne pánov Rumla, Klausa, ten je furt u vás, kým nie je seknutý.
A že byste jim, prosím vás, takovou drobnost pozdrav od nás odovzdali to. Nevytratíte. Samozřejmě podobné, ostnaté, ale přece jen trošku jiné mám pro vás oboch. Je to podobné, ale přece jen to lidi méně rozděluje, skôr naopak by som povedal. Ste dáma, můžete si vybrať. Tu pravou. Tuto, hej? Ďakujem. Sa páči, tak tu ohyznejšiu. Vám, pán Koža, nech sa vám páči. Ja viem, pani starostka, vy ste teraz naučená prijímať viac a krajších petiniek. Ako novou manželka, viem? Viem? Viem všetko a veľmi tomu nerozumiem. Čítate noviny, že? No tak dočítal som sa, aj som sa dopočul, ale tak, ježišmaria, predsedu si vezmete. To ako keby ste za stranu sa vydali. Konzervatívne, no. Taká pokroková, moderná osoba. No. Však vy sa možno ešte pri umývaní riadu bavíte o uznesenia, nie? Nie. No dobre, no, tak však keď nie, tak nie. Ja vám blahoželám. Ďakujem. Vám blahoželám, ale hovorím toto ďaleko, ne, to nedojde. To je, no, ja než by som vás nežičil, ale vy sa nenahnevajte, vy aj zlý príklad dávate možno. Ďalšie takéto manželstvo sa chystá teraz. Sledujte ma, my to máme pripravené, zhudobnené. Ja tam vystupujem v úlohe toho, čo sa priženil. A odjak živa v politike máme postoj zásadný. Tam, kde vidíš voľné kreslo, tam doň rýchlo zasadni. Voľné kreslá v našej vláde, to je pevný bod. Samozrejme, že nám ide iba o národ. Všetci sa už nabalili, len my máme hole. Poďme vládnuť strana strane, oko nevykole. Nám je fuk, či s nami vládne súdruh, pán či brat. Vieme, že keď dávajú, treba rýchlo brať. A teraz tu. Zaujímavú otázku dostali sme dnes. Čo to vlastne znamená tá skratka SNS? Vážený, v tom nie je háčik ani maličký. SNS to predsa značí, no, sľúbili nám stoličky. Vážení televizní a ešte možno všelijakí iní diváci, končíme pomaly naše pravidelné medzinárodné stretnutie. Stretnutie našej, ako tomu vyslovene slangovo, hovorím G2. Že sa k sebe veľmi dobre hodia a navzájom veľmi pekne dopadajú. My vám ďakujeme naozaj za všestrannú podporu a hrbu drukujúcich listov, vážení diváci. Samozrejme aj za tie kritické, pochopiteľne, prečo nie. Prišli nám vraj 4, ochablo to nejako. Z toho do rúk sa mi dostali 2, lebo sú podpísané. No, s tým pánom z Tvrdošína, vlastne, čo sa bije za Slovensko, Slovákov a Slovenčinu, skoro vo všetkom súhlasím, i keď teda sem tam je taká svojská teória, viete, na to, že čo všetko by mala naša demokracia zakázať. Len
Len si prosím vás pekne dovolujem jemne navrhnúť, keď už sme potom prijatí do Európy, aspoň slova ako Slovensko, Slováci, už by sme mali písať bez váhania s veľkým písmenom. Až taký malý národ, zase nie sme Kristušan, no. Tu pani zo Spišskej Novej Vsi, sídliska Západ, tiež nebudem menovať, možno by jej to nebolo dvakrát príjemné. Hnevá sa na mňa, že som zlý na vládu a píše doslovne, prečo nezoberiete ministra kultúry vy? Nehnevajte sa, kam by som ho bral, dajte pokoj. Nechajme to tak, neviem. Ešte by ma s tým niekto videl. Pozor, ale druhá výčitka. Kde to máme? Tuto niekde bolo. Druhá výčitka je už ostrejšia. To už aj píše tá pani. Nemyslíte si o sebe, že ste najkrajší komik na Slovensku? Tak to môžem rád vyhovieť, zlatá moja, nemyslím si, no. Možno ide len o poklonu naozaj tej skvelej firme, ktorá dokáže i takúto neforemnú postavu odieť tak obdivuhodne, že to pár Slovákov vytočí. No, neviem prečo, no. Ďakujeme aj za podnety a nápady. Tiež si myslíme, že by bolo fér napríklad pozvať sem k nám do programu pána predsedu vlády. Poďakoval sa nám veľmi za pozvanie, ale ospravedlňujem sa pre veľké časové zanepráznenie. Ale vyslovene neodmietol, čím nás veľmi povzbudil našej ďalšej práci. Budeme... Samozrejme, budeme sa o to ďalej usilovať minimálne vždy s takým dvojmesačným predstihom. Hádam sa to raz podarí a zavíta sem k nám, keď už do rozhlasu nesmie. Samozrejme, že sa pustíme aj do opozície, ako nám vo svojich listoch sem tam radíte. Zvlášť, keď prídeme, zistíme na to, že je to koalícia. Áno. A občan má veriť, že teda myslí iba na národ. Áno. A občan uverí nakoniec. Keď on ho ustíte a tlačíte, občan uverí všetkému. Uverí, hádam, aj tomu, že opozícia je tu naozaj na to, aby to myslela zle s národom, aby tu bolo zle a čoraz horšie, áno. Uverí, že čo ja viem, českí poslanci už budú platiť clo, áno. Že ten chudák generál Lorenz bol vlastne disident. A možno, čo ja viem, a je schopný uveriť možno aj tomu, že tu na Slovensku nikdy v živote fakt nebude devalvácia. A keby náhodou, tak samozrejme akurát dnes, aby aj to bolo na mňa. Ale pozor, my ako už z televízie vieme, jedného človeka ešte možno oklamať. Ale veľa ľudí dlho klamať sa nedá. 2-3 roky, no ale... A tak verme tomu, že i naši politici začnú pomaly hovoriť pravdu. A že my nebudeme musieť vyvracať históriu a obracať dejiny a zákony a predpisy a zmluvy, dohody a možno časom aj dekret o pôde a dekret o miery a Benešove dekrety. Milé naše divadstvo, končíme pozvánkou na 7. augusta tohto roku a rozlúčkou s našimi milými hostiami, pani doktorkou Miloslavou Zemkovou a pánom Jaroslavom Požárom. A samozrejme s vami všetkými. Dovidenia, do počutia.